nehovorím to z miesta toho, že poďme to zarámcovať ako čisto traumatickú skúsenosť. Veľmi dobre si uvedomujem, ako citlivá téma je proste materstvo, tehotenstvo, pôrod. Myslím si, že dohľadať si tie okolnosti svojho pôrodu je alebo môže byť veľmi významné pre človeka v zmysle nejakého vhľadu. To telo má tú svoju inteligenciu a ono vie, čo potrebuje robiť vo veľa prípadoch. A ja som vlastne tá, čo ho drží v tom zamrznutí a to je pre mňa nezdravé. Ako sa to integruje do života, si sa pýtala. Myslím si, že tá najväčšia výzva je vlastne tomu nestať v ceste. Nowcast, podcastový seriál o ženskom zdraví, tele aj duši. Aby sme si boli bližšie. Krásny dobrý deň a srdečne vás vítam pri posluchu novej epizódy podcastového seriálu Nowcast, v ktorom sa venujeme celostnému prístupu k ženskému zdraviu. A naša dnešná téma nás zavedie ešte trošičku hlbšie do ľudskej psychiky a do rozšírených stavov vedomia, pretože dnešnou témou je Groffovo holotropné dýchanie. A hostkou pre túto dnešnú epizódu je Petra Mandovcová. Peťka, ahoj, vítam ťa tu. Ďakujem za pozvanie. Ja moc ďakujem, že sme sa tu mohli stretnúť a môžeme sa porozprávať o tak hlbokej téme, s ktorou mám vlastne čerstvé skúsenosti práve pod tvojim vedením, pod vedením teba a tvojho kolegy. A chcela som sa ťa úplne na úvod spýtať, čo je pre teba takou najzaujímavejšou vecou alebo najfascinujúcejšou vecou, čo sa týka ľudskej psychiky. Ja tam mám ešte to nadšenie z toho, že som tu vôbec a rozmýšľam nad tým, že čo zo mňa vypadne dneska, takže teším sa. A najzaujímavejšia vec v rámci ľudskej psychiky, ja už som ti hovorila, že by som vedela tak hodinu o tom rozprávať, ale myslím si, že do veľkej miery jednak to, že je to niečo tak jemnohmotné a nehmatateľné v podstate, čo do obrovskej miery ovplyvňuje celý náš život a fungovanie. A zároveň skrz tú moju prácu vlastne ten aspekt toho, ako má tá psyché schopnosť vlastne samovolne smerovať k celistvosti. To je téma, pod ktorú by som vedela schovať hrozne veľa subtém, ale keď sa na to pozriem takto s odstupom, tak asi práve tá ako samoliečivá schopnosť našej duše, ktorej môžeme ísť vlastne naproti. To je pre mňa ako jedno obrovské téma a fascinácia. A možno rovno v tomto momente by som nadviazala aj na tú tému rozšíreného stavu vedomia. Ty hovoríš o tej samoliečivej schopnosti psyché, tak vedela by si nejako rozvinúť túto tému v súvislosti práve s tými rozšírenými stavmi vedomia, o ktorých sa dneska budeme z väčšej miery rozprávať. Určite. Myslím si, alebo to, čo vnímam z tej praxe a z tých vlastných skúseností je to, že my ako náhle začneme, ako keby, chcela som povedať, hľadať spôsoby, ale vlastne sa otvárať týmto typom zážitkov, tak to, čo sa vlastne v nich deje skrz tie rozšírené stavy vedomia je, že tá naša vnútorná vrodená inteligencia, niekto tomu hovorí vyššie ja, niekto vnútorný liečiteľ, myslím si, že sa to všade stretáva v tom istom, tak ona sa vlastne skrz vstup do toho rozšíreného stavu vedomia aktivuje. A už to samo o sebe, to, že sa človek tejto forme skúseností možno otvorí, ako keby iniciuje práve tento vyšší prvok, ktorý potom má ďalej tendenciu nás smerovať jednak skrz tie prežitky z tých rozšírených stavov vedomia, ale aj neskôr v tom živote práve s tým, neviem, či povedať zámerom, ale možno tou kvalitou toho nasmerovať toho človeka práve k tomu liečeniu, k tej celistvosti, že to je v nás vrodené v podstate, tento prvok. Takže asi z tohto smeru som to myslela. No. A vnímaš to ako taký zosilňovač procesov, ktoré by sa, dajme tomu, stali aj bez toho, aby sme do takýchto stavov vstúpili? Hej, určite. Je tam ten potenciál na to. Nechcem to hovoriť ako čierno-bielú záležitosť. Ale vnímam, že keď už sa preto človek rozhodne alebo sa otvára tejto sfére, tak svojím spôsobom vlastne zintenzívňuje ten potenciál, ktorý tam leží možno latentný a ide mu svojím spôsobom naproti. No.
A myslíš si, že ísť do tých stavov rozšíreného vedomia, dá sa to nejak ako znásilniť, alebo je to skôr taká vec, ku ktorej človek musí prirodzene dospieť? Akože dotlačiť samého seba do toho. Neodporúčam to. A myslím si, že tí ľudia, ktorí by sa do toho mali tlačiť, hypoteticky, že tým ten popud k tomu ani nepríde. Že fakt to často vnímam, že keď už k nám prichádzajú ľudia do toho holotropného priestoru, tak väčšinou prichádzajú s tým, že o tom niekde počuli, alebo mňa videli, alebo počuli skúsenosť druhého človeka a že vlastne pocítili akýsi vnútorný ťah smerom k týmto formám práce. Naopak si myslím, že ľudia, ktorí by sa do toho mali znásilňovať, tak to ani nebude možné, pretože niečo v nich bude reagovať možno väčšou mierou strachu, neistoty a poznáš taký ten pocit, keď ťa to niekde nepúšťa. Myslím si, že je super to rešpektovať. Pretože ako aj silno zastávam to, že to nie sú formy práce pre každého. A že toto je taký ten dobrý rozdiel, ako si to nacítiť. Či je tam ten magnetizmus, či niečo vo mne cíti, že potrebuje kráčať týmto smerom. Alebo naopak, či sa do toho sám tlačím tým, že je to viacej v popredí, počul som o tom od kamošov a proste potrebujem patriť skrz tú skúsenosť tiež. Toto je taký dobrý rozlišovací prvok podľa mňa. Myslím, že veľakrát ako do takýchto skúseností trebárs niekto má možnosť nahliadnúť a potom do toho chce pozvať aj niekoho svojho blízkeho, napríklad svojho partnera, aby vlastne tí ľudia akoby kráčali na tej istej ceste a že vlastne ako toto mi napadá ako taká modelová situácia toho, kedy človek je do toho trošičku ako dotlačený, ako trošku možno proti svojej vôli. A pozri, ale ono to dáva zmysel, pretože ja si tiež pamätám moje prvé zážitky a skúsenosti a ja som človek je toho plný a je nadšený a má chuť to zdieľať s celým svetom. Oprávnene, ale nie celý svet je ako pripravený na toto počuť, alebo je to práve jeho oblasť záujmu. Alebo tá cesta, ktorou by potreboval kráčať. Čiže ja vždycky tak odporúčam ľuďom, že radšej robte tú prácu na sebe a nechajte zo seba vyžarovať to, kým sa stávate vďaka týmto formám práce do toho priestoru a tí ľudia, ktorých to má osloviť, tých tá vaša energia osloví a nie je potrebné to vlastne tlačiť svojím spôsobom. Ty pracuješ ako psychoterapeutka vlastne, ale aj takým ako klasickým spôsobom aj mimo tie rozšírené stavy vedomia, je to tak? Hej, skôr ako psychológ, poradca. Psychológ. Tak, hej. No a čo ťa vlastne dostalo k grofovmu dýchaniu? Aká bola tá cesta? Je jasné. Že rozmýšľam, že ako to tentokrát spomenúť, aby som to trošku obohatila, ale verím, že stretnem nové publikum zase u teba cez tento podcast. Mňa do toho privedla vlastná skúsenosť. Vlastne s psychedelickou látkou a tomu ešte predchádzalo to, že som sa proste potýkala ako s najrôznejšími problémami od psychologických cez zdravotné skrz nejakú veľkú mieru potlačenia svojho prežívania. A v podstate v jednom bode mi život ponúkol túto formu skúsenosti a ja už som jaksi nemala moc čo stratiť, tak som sa aj otvorila. A bol to pre mňa zážitok tak fascinujúci a život meniaci, že jednak mi samozrejme obrovským množstvom ako pomohol nasmerovať ten môj život, to je ako podstatná kapitola. Ale skôr to, čo to vo mne iniciovalo, bola tá otázka nad tým, ako môžem niečo takto prospešné viacej dostať k ľuďom, ako sa o tom môžem dozvedieť viacej. A celkovo ma viac ťahala tá služba ostatným, skrz to, akú zmenu to vyvolalo vo mne samotnej. Ak to dáva zmysel takto. Že bolo mi ľúto nechať si to pre seba, tak to poviem. No, úplne rozumiem. Ako podľa mňa slovo alebo výraz život meniace je to, na čom sa zhodnú. Možno všetci, ktorí si takýmito zážitkami prešli, či už skrze substancie, alebo práve skrze napríklad dýchanie, alebo trebárs aj iné zážitky priblíženia k Bohu napríklad. Ale chcela som sa spýtať, že v čom vlastne vnímaš akoby výhodu grofovho dýchania oproti tým substanciám a oproti tej ceste ako skrze tie látky? Určite v tom, my už sme sa o tom dneska bavili trošku aj mimo mikrofónov. Hlavne v tom, že
že ten stav rozšíreného vedomia, ktorý dosahujeme vlastne prirodzene, organicky, a to si myslím, že je super spomenúť, že ten ľudský organizmus je na to predurčený nejakým spôsobom, že on má tú prirodzenú schopnosť vstupovať do týchto stavov vedomia aj bez potreby požiť nejakú látku. Že práve ten stav nie je podmaznutý vplyvom nejakej externej látky. Že svojím spôsobom tiež nie je závislý na niečom tam vonku, čo je pre mňa samotnú napríklad veľmi dôležité v rámci nejakej osobnej duchovnej praxe. Vlastne nemať tie barličky v tom vonkajšom svete, ale dokázať s tými stavmi pracovať prirodzene. Čiže to je jedna z veľkých výhod. Ďalšie je vlastne to, že tí ľudia, ktorí nás počúvajú a majú nejakú formu psychedelickej skúsenosti, tak asi vedia, že ten človek je trošku vydaný na pospas tej látke. Od momentu, kedy ju už užije a začne účinkovať. V závislosti od látky sú to väčšinou rádovo hodiny až 10 hodín, kedy človek nemá veľmi na výber a potrebuje sa poddať účinkom tej látky. V zmysle Grofovho dýchania je to naopak trošku viacej spoločný proces alebo súhra s tým rozšíreným stavom vedomia v tom, že ten človek to môže sám ovplyvňovať skrz vlastný dých. Nie je tam tak veľký aspekt straty kontroly a človek si môže trošku lepšie naciťovať, v ktorých momentoch tých zážitkov im chce ísť naproti a cíti sa na to pripravený, kedy to chce posíliť tým dýchom. A naopak, nestáva sa to často, ale môže sa, pokiaľ pocíti, že niečo začína byť priveľa, že ešte nie je pripravený sa s niečím konfrontovať, tak vlastne stačí ten dých stiahnuť naspäť do normálu, keď to tak poviem. A ten stav zase trošičku pozvolniť. Že v tomto tam ja vnímam obrovskú výhodu, že aj pre ľudí, ktorých zaujímajú psychedelické sféry, to holotropné dýchanie môže byť taká dobrá predohra. Alebo spôsob, ako sa s tými stavmi zoznámiť predtým ako pocestujú niekde do Peru na ayahuasku napríklad. Myslíš si, že strach je tá najčastejšia emócia, s ktorou ľudia na dýchanie chodia? Nie. Nie? Nie. Ako určite sa nájdú aj takí, že vnímam, že nejaká hrstka ľudí tam má ten prirodzený strach, neistotu, rešpekt, čo je podľa mňa veľmi zdravé. Ja som len rada, keď je to tam prítomné, pretože je to pre mňa signál toho, že ten človek má pokoru k niečomu, čo ho presahuje. A zároveň by to ale nemal byť úplne paralizujúci strach. Ale naozaj často sa stretávam s tým, že prichádzajú skôr ľudia, ktorí pocítili to volanie a skôr ako ten strach tam vlastne majú zvedavosť. A zvedavosť a otvorenosť tej skúsenosti, čo je pre mňa vždycky radostné, pretože skrz tú zvedavosť cítim, že je človek viacej napojený možno na nejaké svoje esenciálne kvality. A tým pádom je to ako ľahšie pomenovateľné, či je pre neho tá forma práce vhodná alebo nie. Mne ešte napadla jedna vec, čo sa týka toho rozdielu tej látkovej a nelátkovej cesty do toho rozšíreného vedomia, tak to je vlastne nejaká tá integrácia. Ty už si to čiastočne ako načala, že keď človek ide cestou nejakej tej substancie, tak je vlastne akoby hodený už do nejakej vody, ako v ktorej musí plávať a častokrát, to je možno sporné tvrdenie, ale častokrát na to ani nie je pripravený, alebo ako to vlastne vnímaš, akoby tú pripravenosť na tie procesy, ktoré ťa môžu stretnúť. Ako teraz myslím, či už na tých látkach psychedelických, alebo aj na dýchaní. Že či je potrebné sa na to pripravovať? Tak myslíš? Či nám ten stav akoby nadeli to, na čo sme pripravení. Jasné. To je super, že to spomínaš. Je to jeden z princípov, s ktorými pracujeme vlastne v rámci ako celého Grofovho dýchania, tak aj v našom tíme. A to je vlastne prvok toho vyššieho ja alebo vnútorného liečiteľa, jak už som spomínala, proste tej vrodenej inteligencie, ktorej sa svojím spôsobom učíme odovzdať. Myslím si, že tak ako v tých procesoch, tak v tom živote ako takom, mať nejakú dôveru v to vedenie a niečo vyššie možno. A ono je to veľmi zaujímavé, lebo kus od kusu človek od človeka má úplne inú skúsenosť v tom priestore. A veľa to záleží práve od toho, že to vyššie ja ako keby navnímava celkovú pripravenosť toho organizmu a človeka na to, s čím sa stretne.
v tejto forme zážitku. Nedala by som do toho ruky do ohňa, čo sa týka psychedelických látok, lebo tie sú častokrát nekompromisnejšie v tomto smere. Tie ťa zatlačia tam, kam je potrebné. V tom holotropnom dýchaní sa deje vlastne to, že tak ako vstúpime do toho rozšíreného stavu vedomia, sa v tebe aktivuje ten vnútorný liečiteľ a on funguje ako taký radar psyché. Že on vlastne vie kadiaľ nasmerovať tú formu zážitku tak, aby pre teba bola prínosná, potrebná alebo nejakým spôsobom obohacujúca v tom období života, v ktorom sa nachádzaš. Častokrát sú to témy, ktoré sú tam ako naozaj pripravené pod tými dvierkami toho vedomia, ktoré už len vďaka tomu aktu uvoľnenia sa vlastne vystúpia do toho vedomia. Takže v tomto smere je ten proces ohromne inteligentný a vždycky ťa privedie tam, kde je to pre teba spracovateľné, uchopiteľné. Nehovorím, že to nebýva náročné, čo môže byť, ale nikdy to nie je na tú mieru toho, čo by vlastne človek ako zvládol. Takže tým vlastne, keby som nadviazala na tú integráciu, tak predpokladám, že tá integrácia potom je ako oveľa pozvolnejšia a možno by som sa spýtala na to, ako prebieha tá integrácia vlastne po tom dýchaní. Ona môže byť a nemusí. A my sme tam potom aj k dispozícii ľuďom vlastne. Záleží od toho, ako si napríklad aj človek dávkuje tie dýchania. Že človeku, ktorý pôjde raz za rok na ten seminár, sa to bude integrovať oveľa voľnejšie a jednoduchšie ako niekomu, kto proste na tie akcie chodí každý druhý týždeň, čo by som ani neodporúčala teda. Ako sa to integruje do života, si sa pýtala. Hej. Myslím si, že tá najväčšia výzva je vlastne tomu nestať v ceste. V smysle toho, že na ten seminár si človek väčšinou príde na nejaký vhľad, správu, prežitok, vďaka ktorému niečo uvoľní. A ja to rada pripisujem tak, že v rámci toho semináru ten proces dosiahne nejaký pík, nejaký svoj vrchol a to, čo sa deje potom ďalej v tej realite je, že to pomalinky dosadá, ako keď rozčeríš hladinu vody. Dvihne sa tam to smätie pod tým a ono zase pomalinky klesá. A takýmto spôsobom funguje tá integrácia na nejakej úrovni, že je vlastne dobré zostávať v takom všímavom bdelom kontakte s tým, čo sa tam udialo, čo sa v tebe deje ešte následne. A potom vždycky radíme ľuďom ako spôsoby, ako sa s tým prepájať hlbšie, či už cez rôzne pohybové aktivity, kreatívne vyjadrenie, písanie, pobyt v prírode, ono je to každému špecifické, čo je mu vlastne prirodzené. Takže to je jedna časť a druhá iba v krátkosti je vlastne v tom, že človek trošku potrebuje mať odvahu zasadiť to poznanie do toho života. Že to je pre mňa ten najdôležitejší prvok tej integrácie, ako prísť si na to, s čím odchádzam z toho semináru a vlastne uvažovať nad tým, kam ma to iniciuje v tom živote samotnom, ako k čomu ma to posúva. Je to väčšia zraniteľnosť, je to schopnosť lepšie si nastavať hranice alebo konečne opustiť prostredie, ktoré mi nevyhovuje a tam už je to na tej samotnej akcii toho človeka. Ja som sa zámerne vlastne ešte takto v úvode spýtala na samotný ten koniec toho procesu, pretože mi príde, že je to vlastne dôležitá zmienka pre vytvorenie si nejakej motivácie k tomu vlastne prečo tam idem. Ty si spomínala práve ako tú zvedavosť trebárs, ale vlastne keď môžem hovoriť z osobnej skúsenosti, tak ja som samozrejme išla ako s nejakým svojim balíčkom tém, ktoré som, dajme tomu, chcela preskúmať, ale vlastne to, čo tam potom ako človek dostal, tak ťa môže aj celkom prekvapiť, že to môže byť ako niečo, čo teda ako naozaj skutočne budeš musieť do toho života zaintegrovať. Áno, a máš pravdu, ale jedna vec je to, že to vie prekvapiť, lebo ono je fajn aj si dať možno nejaký ľahký zámer predtým, ale zostať otvorený tej skúsenosti, lebo ten zámer sa vie naplniť tak či tak, ale možno nie je spôsobmi, akými my čakáme dopredu, jak si to tam mysel ako keby naordinuje. A takže máš pravdu v tomto smere, hej. Tak Peťka, ja by som ešte premostila vlastne do takého možno trošku slovníčkovej časti. Chcela by som ťa vyzvať, aby si pre poslucháčov, ktorí, dajme tomu, nevedia, ako by si popísala Groffovo dýchanie? Aká je tá mechanika? Ako to funguje? Prečo to funguje? Čo to je? Dobre, ja to skúsim nenatiahnuť priveľmi, ale spomenúť také základné prvky, ktoré sú podľa mňa podstatné. V prvom rade ona vznikla, alebo Stanislav Grof, československý psychiater, ju teda vytvoril na základe výskumu psychedelických látok.
ktoré dlhú dobu ako lekár alebo študent medicíny študoval, sledoval, pozoroval. A postupne prišla prohibícia a on sa chcel posunúť smerom, kedy by tieto formy práce mohli byť dostupné pre ľudí bez toho, že by boli ilegálne. A nejakou súhrou skúseností, okolností sa vlastne vyskladal rámec holotropného dýchania, ktorý pozostáva z 3 prvkov, alebo takých najhlavnejších prvkov, a tými sú práca s dýchom. Ide o ako vlastne prehlbený a zrýchlený spôsob dýchania. Celá tá práca s dýchom je vlastne sprevádzaná 3-hodinovým, veľmi špecificky vyskladaným hudobným playlistom, čo častokrát bývajú, ako hovoríme tomu, evokatívna hudba, čiže ona nám pomáha ako keby k vynorovaniu tých obsahov z nevedomia do vedomia, podnecuje emočné cítenie a celkovo zaobaluje ten proces. A to bývajú formy etnickej, šamanskej hudby, rôzne spevy, ako hudba s kmeňou a podobné prvky, ktoré veľmi pekne dokresľujú ten proces. A potom tým 3. pilierom je vlastne práca s telom alebo bodywork. A to hlavne skrz to, že Groffovo dýchanie je vlastne metóda psychoterapie a seba poznania, ale je to prežitková metóda. Čo znamená, že skôr ako by sme sa pohybovali na nejakej racionálnej úrovni alebo verbálnej úrovni mapovania a hľadania súvislosti a analyzovania, tak prechádzame do cítenia, do prežívania. A oveľa viacej sa v tom stave človek vlastne napája na svoje telesné prežívanie. A skrz to telesné prežívanie sa dajú tie rôzne zablokované obsahy alebo traumy alebo potlačené emócie efektívne vlastne uvoľňovať skrz tú prácu s tým telom. Čiže to sú také 3 hlavné prvky a potom je tam ešte celkovo aj na tých seminároch prebieha integrácia cez arteterapeutické prostriedky a hovorenú reč a je to celkovo uzavretý priestor plný hodnotných vecí. Tak Peťka, aby som v tomto momente vlastne trošku premostila do oblasti, ktorá súvisí trošku aj s mojím subjektívnym zážitkom a z dýchania s tebou. A to je vlastne tá oblasť, ktorej sa venuje aj klinika NAU. To je to ženské telo, to sú tie ženské zážitky spojené vlastne s tým našim ženstvom a sú to pôrody a vlastne to prenatálne obdobie. Mňa vlastne veľmi prekvapilo, keď som pri svojom osobnom zážitku z dýchania vlastne bola hneď nasmerovaná tým mojím vnútorným liečiteľom práve ako na túto tému a potom keď sme sa o tom ešte v rámci semináru rozprávali, tak som zistila, že to nie je zase nič tak výnimočné a že je to práve ako veľmi, veľmi častá téma. Tak mohla by si to nejako otvoriť? Ja s radosťou a som vlastne sama prekvapená, že na to, že si mala tú prvú skúsenosť, že to smerovalo hneď do týchto oblastí. Ono nie je tam nejaké presné pravidlo, ale zvyčajne to býva až po niekoľkých takýchto procesoch, kedy sa táto oblasť otvára. Čiže tiež je to pre mňa zaujímavé ako z osobného toho. A takto tá prenatálna a perinatálna oblasť, čiže oblasť tehotenstva alebo pred pôrodom a vlastne v období pôrodu samotného, ju vlastne Grof špecifikoval a dosť tým rozšíril v podstate mapy psyché, tak ako ich poznala doterajšia psychológia a psychoterapia, pretože skrz tie moderné prístupy psychologické sa väčšinou orientujeme na ten život od najmladšieho detstva do teraz. A to je tá oblasť, ktorú častokrát v terapii skúmame a dotýkame sa jej. A tak ako Grof vlastne facilitoval obrovské množstvo aj tých psychedelických sedení a aj tých holotropných, tak spätne z tých zážitkov ľudí začínal mapovať, že v určitom bode sa dostávali práve svojimi prežitkami do týchto oblastí. Že mali zážitky toho, že zažívali samého seba v tej bábätkovskej forme alebo ešte embryonálnej forme. A mali tam rôzne druhy zážitkov, ktoré potom, keď neskôr preverovali, častokrát nemali informácie o tom, ako prebehol ich vlastný pôrod alebo čo sa tam dialo. Ale skrz tie zážitky z rozšírených stavov vedomia, keď sa potom neskôr dopýtavali svojich mamiek alebo členov rodiny a podobne,
tak vlastne zistili, ja som sa fakt narodil s tou pupočnou šnúrou okolo krku a zažil som to isté v tom holotropnom dýchaní. Alebo mali vhľady do toho, čo sa tej mame vlastne dialo v priebehu tehotenstva. Skrz vzťahy s otcom napríklad, alebo prostredí, v ktorom žila. Podobne. No a týmto vlastne Grof postupne začal prichádzať na to, že aj táto úroveň ľudskej skúsenosti, aj napriek tomu, že v tomto období ešte nie je vyformované ego, že sa doteraz alebo donedávna myslelo, že ten detský organizmus si to nedokáže zapamätať, túto oblasť života, aj napriek tomu je v našom organizme uložená a je to vlastne taký základný stavebný kameň, dalo by sa povedať, tej našej psychiky, toho nášho organizmu ako takého a toho, kam potom ten náš život vlastne smeruje. Tak mne príde v prvom rade fascinujúce to, že tie rozšírené stavy vedomia ako skutočne častokrát vlastne k tomuto momentu smerujú a hoci je to trebárs oblasť, ktorá môže znieť pre niekoho špekulatívne, že nás, dajme tomu, ten náš prenatálny vývoj alebo náš zážitok z pôrodu môže formovať do takej miery, že s tým koľkokrát si nevieme až poradiť, tak je veľmi zaujímavé, že potom, keď to človek ako pozoruje empiricky a pýta sa, tak zistí, že skutočne veľa ľuďom tam ako zaklapne, že OK, že tak prečo som, dajme tomu, taký a taký. Nemôže to súvisieť práve s tým, ako som sa trebárs narodil. No a práve v tomto momente možno by som ako rada otvorila tému tých perinatálnych matríc. Tak Peťka, čo to je? Určite. Mne tam ešte ide myšlienka toho, tak len v krátkosti, ako mne príde nejakým spôsobom úsmevné, že je to stále špekulatívna oblasť. Lebo mne samej, ale ja ako nie som neomylná, ale mne to príde ako jednoduchá logika toho, že sami sme sa na škole učili, že od nejakého obdobia tehotenstva to embryo vníma. A sníva a počuje hlasy a ako vplýva na neho to prostredie, to prežívanie tej matky. A teraz ako špekulovať nad tým, či pôrod má vplyv na náš život, to je keby dobre, tak toto obdobie tehotenstva to dieťa vníma a potom, čo príde samotný pôrod a tam máme okno, ako sa to odstrihne to vnímanie a potom sa znovu zapne ako od pol roka života. Hej? Lebo že v tomto smere mi to príde až úsmevné niekedy. Takže myslím si, že je to veľmi podstatná téma a keď to nasmerujem k tým matriciám samotným, tak ako ich Grof zadefinoval, tak sú vlastne 4 pôrodné matrice. A tematicky sa vlastne rozlišujú podľa toho, v akom štádiu ten pôrod je. Každé z tých štádií má svoje špecifika, ktoré sa potom môžu otláčať do tej psyché, do toho tela a ďalej putovať skrz nejaké nevedomé zápisy. Tá prvá matrica je celé to obdobie života matky alebo aj toho dieťaťa ako takého od počatia až ako celých tých 9 mesiacov až do bodu, kedy nezačnú kontrakcie. A tá prvá matrica je veľmi špecifická tou tématikou tej oceánskej jednoty a hlbokého prepojenia a pokoja a morských tém, dajme tomu, alebo prepojenia s vodou. Ale zároveň vie byť veľmi rušivá tým, keď napríklad matka fajčí počas tehotenstva alebo má komplikované vzťahy, má nejaké zdravotné problémy. Je, že každá z tých matríc má vlastne tú potenciálitu prinášať ako ten pozitívny, tak ten negatívny aspekt v podstate. Potom tá druhá matrica, tá väčšinou býva, ako nechcem znieť zastrašujúco, ale najpekelnejšia. Okay. V zmysle toho, že to je ten bod, kedy z tej oceánskej jednoty a blaženosti sa zrazu toto prostredie stane zdrojom smrti a absolútneho desu, pretože začínajú kontrakcie. Že vlastne ten plod je zrazu stlačený tými stenami a to telo sa ho snaží vypudiť von, ale ešte nie sú otvorené tie pôrodné cesty. A to môže trvať rádovo niekoľko hodín a môže to trvať niekoľko dní, tak ako je každý pôrod iný samozrejme. A tým, že si toto dieťatko nevie ešte zaramcovať, ono nemá odkiaľ tušiť, ako čo sa deje, práve bolo v jednote s božstvom, s matkou a zrazu sa na ňo všetko tlačí a drtí ho to, tak to veľmi silno evokuje témy ako veľkého ohrozenia života, stiesnenosti, ale tiež nezmyselnosti, neschopnosti pohnúť sa z miesta, vybojovať si život a tak ďalej. V tretej matrici potom prichádza nádej na život.
To už je taká tématika vlastne ohňa a smrti a znovu zrodenia, ktoré sa častokrát aj opakujú potom neskôr v tom živote. Kedy síce pokračujú kontrakcie, ale zrazu sa otvára tá cesta von. Otvára sa to deložné hrdlo a vlastne matka začína tlačiť a zároveň to dieťa svojím spôsobom začína bojovať o život. Je to ako keby taká téma postavenia sa vlastne za ten vlastný život a schopnosti zrodiť sa alebo otvorenosti zrodiť sa. A potom tá štvrtá matrica je ten okamih toho výjdenia na svet, uvoľnenia prvého nádychu a vlastne oddelenia od matky svojím spôsobom pri predelení pupočnej šnúry. A to v tej symbolike a tých transpersonálnych procesoch býva ako ten prvý nádych znovu zrodenia, dajme tomu. A už to nechcem zbytočne naťahovať, ale no, tak ako som hovorila, každá z tých oblastí je prepojená s svojou špecifickou symbolikou, tématikou, emočným nábojom a vlastne aj spôsobom, akým sa to potom prejavuje v tých holotropných procesoch, keď to človek znovu odžíva. Takže v tom je to neskutočne zaujímavé to ako mapovať vlastne. No tak to, ako si to hovorila, tak ono síce v každom tom momente, v každej tej fáze vlastne toho pôrodu, tak ja tam, dajme tomu z mojej skúsenosti mojich pôrodov, ako vidím tú dualitu, že čo je tam práve ako to pozitívne, čo je tam, dajme tomu to temnejšie, ale vlastne ako každá časť toho procesu mi príde ako strašne dôležitá, formujúca pre toho človeka a preto, aby vlastne ako zdravo vlastne vplával do toho života. Ale čo tam vlastne nastane trebárs pri cisárskom reze, keď sa to dieťatko nenarodí prirodzenou cestou. A toto je inak otázka, ktorá častokrát vyvstane pri týchto témach. A ja musím povedať, že vlastne to neviem povedať s určitosťou. Pretože to hrozne, aj tak ako ten pôrod samotný, ja to nehovorím to z miesta toho, že poďme to zarámcovať ako čisto traumatickú skúsenosť. Veľmi dobre si uvedomujem, ako citlivá téma je proste materstvo, tehotenstvo, pôrod a všetky tieto veci. Čiže nerada by som, aby si z toho, čo poviem, matky teraz brali nejaké formy výčitiek alebo pocitov viny. Ten císarsky pôrod zase záleží od toho bábätka, od tej duše, ktorá tam je a od tej formy zážitku, ktorú si ona svojím spôsobom potrebuje prejsť, keď to takto poviem, z toho transpersonálneho hľadiska. Pre niekoho to môže byť v tom, že v dospelosti si uvedomí, že má hrozný problém s motiváciou a so seba presadením, pretože si v úvodzovkách nevybojoval ten život tým prirodzeným pôrodom. Ale napríklad nedávno som sa stretla s jednou kamarátkou, ktorá nedávno rodila a jej prišla od toho bábätka ako vnútorná správa počas toho pôrodu, ako ja nechcem bojovať. Ja som generácia, ktorá sem prichádza s tým, ako ja už si nechcem odžívať tie matrice do kolečka v tom živote. Ja sa chcem narodiť tým cisárskym rezom, lebo je to tá sloboda, ktorú si volím. Čiže ten priestor na interpretáciu je tam vlastne obrovský. A nedá sa to úplne zaramcovať v zmysle toho, ako ženy, choďte rodiť iba týmto spôsobom, lebo to je ten jediný správny spôsob. To by z tohto smeru to myslím si, že ani nejde násilím nejako modelovať, že každý ten pôrod je špecifický. Ale skôr je to dobrý nástroj vedieť o tých matriciách v zmysle toho, že keď už sa v dospelosti potýkame s nejakými ťažkosťami psychologickými, duševnými, ale aj fyzickými, ktoré sa nám opakujú, tak sa môžeme spätne pozrieť na tú oblasť nášho zrodenia a príchodu na svet a potenciálne ísť naproti tomu, že pokiaľ to má zdroj v tomto mieste, tak môžeme hľadať formy práce, ktoré nám pomôžu to uvoľniť, aby sme sa z toho potom mohli posunúť v tom dospelom živote. Pre mňa bolo trebárs to uvedomenie si toho môjho narodenia úplne eye-opening moment, pretože ja teda na seba vykecam, že som teda dieťa narodené plánovaným cisárskym rezom
ako to u tej mojej generácie alebo našej generácie ako veľmi často bývalo. A ja keď som si tak akoby prehrala vlastne celý ten scenár, že ako tam tá ako ľubká, to miminko, proste bolo tam ako u tej mamči v bruchu, teraz mi tam bolo dobré, ja som ako nemala vôbec v pláne ako niekam stade ísť, ale zrazu ťa stade ako niekto proste tam ako vyťahne za tú nohu a zrazu si úplne v cudzom prostredí a nevieš sa rozkúkať. A trebárs, ja toto ako vnímam, že toto sa mi ako občas deje, že skutočne potom v tom živote to vidím, že je mi niekde dobré, ako v tom teplúčku, smrádečku a potom ako keď ma ten život ako skutočne donúti zmeniť to prostredie, tak fakt ako čumím. Náhle ťa to vytrhne z toho. Áno, ale práve mi to prišlo strašne zaujímavé, že keď si človek ako naozaj toto prehrá a skúsi trošku ako zapátrať potom v tých svojich vzorcoch toho správania, alebo treba aj v nejakých veciach, ktoré sú jeho témou, tak ako môže tam nájsť tú odpoveď, alebo môže tam minimálne nájsť akoby tú podobnosť, ktorá mu mnohé vysvetlí. Áno, je to obrovská pravda. A ja len rozmýšľam, to je ako keby forma vhľadu, ktorú si mala na tom holotropnom, či s tým si sa nejak pomimo zoznámila? A bolo to jedna z tém, ktoré sa mi otvorili práve na dýchaní. Úžasné. Teda myslím si, že je veľmi zaujímavé. Ja si uvedomujem, že častokrát tam býva nejaký náboj emočného utrpenia alebo niečoho neúplne príjemného. Ale pre mňa je tam vždycky navýšená tým tá fascinácia toho, jak je tá psyche inteligentná a ako sú tie súvislosti poprepájané, že myslím si, že dohľadať si tie okolnosti svojho pôrodu je veľmi, alebo môže byť veľmi významné pre človeka v zmysle nejakého vhľadu v podstate. A zároveň je to dosť podceňované, ako si myslím, alebo podceňované. A vlastne to je aj ako jedna z ďalších vecí, na ktoré som sa chcela spýtať dneska, že myslím si, že tam môže ako potom vzniknúť taký tlak na to, že OK, tak môj pôrod bol takýto a taký, nebol ideálny, tak ako čo teraz s tým? Ako vieš, že tam človek ako tomu dá veľmi veľkú váhu, až to pre neho môže byť ako trošku skľučujúce. Ja som silný zástanca toho a podporujem ľudí, aby si hľadali svoje odpovede, lebo môj názor nemusí byť samozrejme jediný správny. Ale myslím si, že tá hlavná výzva v zmysle dozretia duševného a psychologického je schopnosť uvidieť tú minulosť tak, ako bola a nesnažiť sa ju meniť. Pretože častokrát máme sklon hľadať spôsoby, ako sa odpremeniť od tých záťaží minulosti tým, že sa snažíme robiť nejaké formy prepisov alebo hľadania rodičov, postavy rodiča v niekom druhom, tak aby sa vlastne napravila tá rodičovská skúsenosť a myslím si, že snažiť sa meniť to nepríjemné silou a odvracať pohľad od toho, ako to bolo, je vlastne veľký sebaklam v nejakom smere a že tá výzva je možno napríklad skrz to holotropné dýchanie alebo iné úžasné prístupy, ktoré existujú, stretnúť sa s tým emočným nábojom, ktorý tam vtedy zostal nedospracovaný, uvidieť tú skúsenosť dneska už tej dospelej pozície samého seba, odžiť si to potrebné a skrz to uvoľniť a pokračovať s tým, že tak ako sa ten život pre mňa udial, je to v poriadku a dokážem to prijať. A vďaka tomu som dneska tým, kým som a od tohto bodu mám ako keby tú voľbu stávať sa svojou plnou verziou. Hej? Tak ale to je moja perspektíva. Samozrejme, že nemusí byť správne. Mne to dáva veľký zmysel, pretože hlavne pri tých udalostiach, ktoré neovplyvním, tak skutočne ako môžem sa k tomu potom postaviť tak, že som ako obeťou tých udalostí alebo že s nimi potom interagujem. Zúžitkovávaš vo svoj prospech. Je to tak. A to je tiež jedna z tém, ktoré sme načali dneska ako tak mimo mikrofón. Ten prístup vlastne k tým udalostiam, ktoré sa nám v živote dejú. Peťka, my sme v tej predošlej otázke vlastne riešili aj to, že si ľudia v tom riešení otázky svojho pôrodu môžu potrebovať vyriešiť aj nejaký vzťah s nejakým opatrovníkom alebo s nejakým rodičom alebo s nejakou postavou, s ktorou dajme tomu majú nevyriešený vzťah. A mne napadlo spýtať sa ťa na túto otázku z pohľadu toho, že na
dýchaní je vždycky pri tom človeku, ktorý dýcha, ešte prítomný sitter, že tam vlastne, že ten proces prebieha tak, že jeden človek dýcha a druhý vlastne na neho dohliada. Áno. Môže byť, a tiež sme sa bavili o tom, že častokrát sú ľudia prekvapení, ako hodnotná vie byť aj tá rola toho prísediaceho alebo sitra v zmysle tých procesov, ktoré sa tam vlastne dejú počas toho semináru. A možno, alebo tak ako chápem, jak na to narážaš, je to práve v tom, že tak ako je človek na tom madraci vo vlastnom procese holotropného dýchania, tak vlastne vedľa neho je ten prísediaci a nie je nezvyčajné, že sa tam môže otvoriť aj tá dynamika nejakých vzťahových procesov, pretože častokrát tie zranenia, ktoré v sebe nesieme, pochádzajú práve zo vzťahov. A častokrát z tých najbližších vzťahov. A to skvelé je, že skrz vzťahy sa môžu liečiť. Čiže je to tiež také otvorené pole na prehlbenie toho procesu a zároveň akejsi schopnosti prijímať zodpovednosť za vlastné potreby, keď už to vezmem z tohto smeru. Že pokiaľ ten človek, ktorý je v procese, je v kontakte napríklad so zranením zo zanedbania, alebo s nejakými formami ako deficitov, ktoré nám neboli naplnené v detstve, či už sa to týka potreby blízkosti, podpory, fyzického kontaktu, uistenia, lásky a tak ďalej, tak dnes v tom dospelom ja dokáže skrz ten proces spraviť niečo, čomu sa hovorí korektívna skúsenosť, kedy už vlastne nie je odkázaný na tú svoju rodinu, na to svoje detské ja, ale dokáže si uvedomiť, že aha, ja mám vlastne zodpovednosť za to vypýtať si tú pomoc, keď ju potrebujem. Ja nemôžem čakať, že ľudia mi budú čítať myšlienky, že sa to bude diať automaticky, ale je v tom súhra aj mňa. A v tomto bode práce vlastne máme dohodnuté určité signály medzi dýchajúcim a sitrom, ale aj nami ako facilitátormi, kedy pokiaľ to ten človek pocíti, tak si môže obyčajným signálom vypýtať podporný dotyk svojho sitra. A je to možno iba v tom, že ho chytí za ruku a že spolu ten priestor zdieľajú. A pokiaľ je človek zrovna zanorený v nejakom starom zážitku opustenia, tak toto je pre ňo obrovská príležitosť, ako to napraviť. Alebo ako to odprežiť a uvedomiť si, že dneska už nie je vydaný na pospás a má okolo seba ľudí, na ktorých sa môže napríklad obrátiť, alebo sa im zdôveriť, alebo dostať tú podporu, keď si ju dokáže vypýtať. Mne príde, že vlastne to dýchanie, ten proces toho dýchania je ako tak komplexný, že človeka možno, a tu sa znovu dostávame ako k tomu prekvapeniu, až kam až to človeka môže dostať, že hrozne veľa sa dá práve vypozorovať ako z tej interakcie medzi tým prísediacím a dýchajúcim a trebárs ako aj s tou schopnosťou dávať alebo príjmať potom ten dotyk. Áno. Povedať si o pomoc. To je obrovská téma. A ja to vidím častokrát, ako to šije aj s tými sitrami. Že myslím si, že často hlavne ženy sa potýkajú s témami toho, či dokážu držať priestor druhému človeku, ktorý si odžíva možno aj niečo nepríjemné alebo bolestivé a nezasahovať do toho. A neísť do takej tej role toho spasiteľa, ktorý pomôže a úkonnejší a ako utitíši. Myslím si, že v tom sme ako ženy výborné, ale vlastne je to priamočiary spôsob, ako druhému človeku odobrať tú silu a schopnosť ustať to sám. A v tomto smere to vie byť veľká výzva vlastne vydržať v tej roli sitra s tými svojimi programami a tendenciami, ale nedať ich do akcie v tom, že zasiahneme do toho procesu, dokým si to ten človek nevypýta. To je obrovské učenie. Obrovské. No, musím povedať, že ten proces toho dýchajúceho môže vyzerať skutočne ako rôzne, že môžu tam aké tam vlastne môžu byť prejavy, ako s čím sa tam ako človek môže stretnúť, ako sa to prejavuje? My radi hovoríme, že my už sme videli snad naozaj všetko, ale ako zaklopem si, lebo myslím si, že tá potencialita je tam ešte veľká. Takto, ten priestor je špecificky vytvorený na to, aby bol bezpečný pre takmer všetky formy prejavov, aké človek dokáže vlastne prežiť. Mimo nejakých výnimiek toho, že
seba uspokojovanie a sexuálne sféry ako nie sú v poriadku v tomto priestore. A takisto pokiaľ už by ten prejav mal byť deštruktívny, v zmysle toho, že by ohrozoval druhého človeka alebo toho dýchajúceho samotného, tak vtedy tam máme dohodnuté signály. Akože toto už sú sféry, kam to nezachádza. Ale mimo to je tam vlastne plná sloboda na seba vyjadrenie. Či už ide o tanec, o hlasový prejav, pláč, smiech, jogové asány. Jedna holka tam dokonca robila dúhu raz, akože vlastne akýmkoľvek spôsobom to telo prirodzene potrebuje vynaložiť pohyb alebo seba vyjadrenie, tak je to vlastne v poriadku. A častokrát si ľudia odžívajú, veľakrát ľudia majú potlačený hnev. To je, myslím si, že častá téma. Tak toto je vlastne ten priestor, kedy si ho môžeš dovoliť prejaviť bezpečne. Môžeš sa vytrieskať do toho madracu, pokiaľ potrebuješ. Môžeš sa vykričať, môžeš vlastne spraviť s tým telom čokoľvek, čo potrebuješ, čo vlastne svojím spôsobom nie je úplne vhodné robiť v našej spoločnosti niekde na ulici. V tomto priestore sa to nehodnotí. Je to proste to, čo tvoj organizmus potrebuje na to, aby sa mohol podporiť ten samoliečebný proces. A potom sú aj ľudia, ktorí ležia ako 3 hodiny a ani sa nepohnú. Že zase nechcem z toho robiť ako cirkusovú show. Iba skrz to, že tam možnosť toho pohybu a seba vyjadrenia je fakt obrovská. A vnímaš tam treba nejaký rozdiel ako medzi ženami a mužmi? Vo všeobecnosti, ako keď sa rozprávam s rôznymi terapeutami, tak panuje taký konsenzus v tom, že ženy bývajú ako otvorenejšie, citlivejšie a že k tým mužom je občas akoby náročnejšie sa dostať, alebo pre nich samotných je častokrát náročnejšie akoby prelomiť tú škrupinu. Hej, s tým súhlasím. Hej. Vnímam to. Ono jednak častejšie chodia ženy, keď to trošku štatisticky. Hej. Ale stále to 70/30 by som povedala asi. A vnímam to, že ženy majú oveľa bližšie k cíteniu, k emočnému prežívaniu, aj nejakej možno intuícii a otvorenosti vzájomnej, že tam to skôr pracuje. U tých mužov pre mňa je to ťažké hodnotiť, lebo ja som v kontakte so svojou vzorkou mužov, kde je tá otvorenosť na každodennej úrovni. Ale vnímam, že niekedy tam trošku trvá, kým sa odvážia vlastne ísť napríklad do toho pohybu alebo do toho cítenia, že pre veľa mužov to môžu byť zastrašujúce témy. Ale takisto pre množstvo žien, ako ja to nerada rozdeľujem skrz pohlavia. Rozumiem. Ešte aby sme sa vrátili k tomu okruhu a toho prísediaceho a dýchajúceho, tak tam som ešte vlastne mala jednu otázku, ktorá sa týka obáv. Ako z toho, že má vlastne pri nejakom zraniteľnom mojom momente, ako vlastne niekto vidí, niekto tam so mnou je. Tak prichádzajú ľudia vlastne ako s obavami do tejto dynamiky. Určite sa takí nájdú. Ale zase hovorím, že ono ako náhle človek pocíti ťah smerom k tejto práci, tak viac menej mi príde, že častokrát si uvedomujú, že tam majú nejaké neistoty a strachy, ale tá skúsenosť je pre nich hodnotnejšia ako to, že by ich to malo brzdiť od toho. A možno ako to, čo mi príde hodnotné, je, že sa snažíme na tých seminároch ľudí smerovať k všímavosti. A k tomu, že ono to nie je iba tým, že si láhneš na ten madrac a dýchaš. My vlastne tú všímavosť môžeme aplikovať neustále a využívať ju na nejaké hlbšie sebapoznanie. A pokiaľ už si len pri výbere do tých dvojíc človek uvedomuje tú nervozitu a strach zo zraniteľnosti a neochotu sa napríklad otvoriť bližšie druhému človeku, tak skrz tú všímavosť dokáže zaznamenať, aha, toto je ale ten program, ktorý ja žijem každodenne. A pokiaľ si to dokáže uvedomiť a mať do toho ten vhľad a preniesť si to potom do toho procesu, tak vlastne vytvára plodnú pôdu na to, že to zmení, že sa to transformuje, že možno tentokrát navzdory všetkým tým ostatným skúsenostiam si skúsi požiadať o tú podporu a vlastne sa
To je tá otvorenosť tej skúsenosti. No. To som mala na jazyku práve spýtať sa na to dávanie a príjmanie. Že to, viem si predstaviť, že toto ľudia majú ako naozaj v úplne v rôznych pomeroch, ako tú svoju schopnosť, ako starať sa o niekoho a treba príjmať. A toto mi príde vlastne ako zaujímavé prepojenie aj s tým práve akoby s tým prenatálnym našim obdobím a treba aj s tým našim detským obdobím, že si tam ako skutočne môžeme ako zažiť ten pocit, že niekto sa o mňa stará. Alebo naopak, ja sa môžem o niekoho starať. Že vlastne hrozne pekné, ako môcť tam pre niekoho byť, alebo naopak, že niekto tam je pre mňa. Áno. To minule môj kolega hovoril na jednom seminári, presne na margo tejto témy, že skúste si iba uvedomiť, ako dobre vám robí, keď sa na vás niekto obráti s prosbou o pomoc a vy mu reálne môžete pomôcť. A prečo by sme tú skúsenosť chceli odopierať druhému človeku? Ako skrz nás. Skrz to, že si povieme, a tak teraz na mňa nebude čas, určite sa venujú niekomu druhému, tak ja o tú pomoc nepomôžem. V tomto zmysle podľa mňa ten priestor je jeden veľmi efektívny trenažer na život. No to súhlasím. Kde si môžeme proste v uzavretej skupine ľudí ošahať tú dynamiku, tie mechanizmy, to, kým sme v skupine ľudí, šiahnuť si potom na tie prežitky skrz ten proces samotný, toho holotropného dýchania, cez celý ten víkend alebo seminár načerpať tie uvedomia a potom to preniesť do toho sveta tam vonku. A aj táto dynamika, jak si spomínala, ako príjmať a dávať, ja si myslím, že to je veľké téma vo vzťahoch, v rodinách, v práci, proste všade možne. A keď si dokážeme len čriepok toho preniesť z podobného zážitku do toho života, tak to vie ohromne posunúť tú kvalitu potom. No, tak ja už som ti dneska spomínala, že pre mňa bolo napríklad jedno z veľkých uvedomení, že vlastne odmietnúť niekoho pomoc alebo nepožiadať o niekoho pomoc môže vlastne byť pre toho človeka zraňujúce, ako v tom zmysle ako odmietnutie jeho. Tak to bolo pre mňa trebárs ako veľmi, veľmi zaujímavá téma. Ako odmietnutie toho sitra. Ale to zase môže byť téma pre ňoho. To môže byť téma pre ňoho, že to je pravda. Ako si naloží s tým, že niekto ho odmietol a že je to v poriadku ho odmietnúť, pokým ten druhý človek nie je pripravený o tú pomoc požiadať. Že v tomto smere je to úžasné, ako tá skúsenosť v každom človeku pracuje úplne inak. A vlastne každému prináša tie uvedomenia o jeho živote. Že tam sa to proste, keby sa to nedá pokašľať, pokiaľ je človek otvorený tomu prijímať, no. Tie poznatky a uvedomenia. To je pravda. Pre mňa bolo veľmi zaujímavé to, že ja by som seba popísala ako človeka, ktorý je celkom racionálny a ktorému celkom ako pracuje tá hlava, aj trebárs ako v momentoch, kedy by som to nechcela a vlastne s tým dýchaním úplne prirodzene vlastne akoby tá hlava vypla a zrazu to telo akoby vedelo, čo zrovna akoby má robiť. Alebo čo zrovna potrebuje a nevedela som to trebárs ako ovplyvniť a vlastne keď som do toho dýchania išla a verím, že toto môže byť akoby trebárs podnec, s ktorým pracujú aj druhý, že možno človek akoby má tendenciu sa nejak tak akoby samoregulovať, že ako nechce akoby ísť do toho naplno alebo bojí sa trošku tých vlastných prejavov ale vlastne potom akoby pri tom, keď príde na lámanie chleba, tak sa to úplne vypne a funguje tam nejaký autopilot. Áno, pre mňa je to tiež ako osobne zaujímavé. Ja si pamätám úplne svoje prvé dýchanie, ja som ležala jak prikovaná, ja som sa ani nepohla. A postupne, ako sa mi prehlbovala tá skúsenosť, tak som si čoraz viac uvedomovala, ako to telo má tú svoju inteligenciu a ono vie, čo potrebuje robiť vo veľa prípadoch. A ja som vlastne tá, čo ho drží v tom zamrznutí a to je pre mňa nezdravé. A tiež som postupom času prechádzala ako na tej matračke pri tých dýchaniach z úplnej strnulosti do totálnej otvorenosti a vlastne slobody toho prejavu a častokrát si človek myslí, že pokiaľ si to dovolí, tak sa stane niečo hrozne, ja neviem, trápne, ponižujúce, niečo príšerné. No vôbec. Akože vlastne si dovolíš následovať tú inteligenciu toho tela a tej psyché a trošičku odstrániť toho kontrolóra, ktorý tam neustále a v tomto smere už sa fakt teším do svojho ďalšieho procesu.
Mne vlastne príde celkom ako zaujímavá paralela, ako pri tom dýchaní, teda má človek zakryté oči, ale vlastne ako má tam tým pádom ako nasadenú nejakú masku, ale vlastne ako by tú masku svoju ako dá dole. Áno. A v tom je to super, že ty vlastne nevidíš. Môžeš tak trošku zbehnúť do takého módu, že ja nevidím, tak mňa nevidia tiež. Aspoň mne to tam pomáha. Ale myslím si, že v tomto smere sa ani nie je moc čoho obávať, lebo v tom plávajú všetci vlastne. Že to proste ako každý, čo tam príde, si tou skúsenosťou prejde. A je to samozrejme iné, keď sa stretávaš s tými ľuďmi dlhodobejšie napríklad. Nie iba na tom jednom seminári. Ale myslím si, že tak ako pracuješ s tým dýchom a ten priestor je zaplnený tou hlasnou hudbou, plus máš zakryté tie oči, veľmi rýchlo sa množstvo ľudí rozplynú tieto obavy, že sa tak trošku stratíš v tých nových sférach a vnemoch a skôr sa ti nakopáva tá introspekcia, že ty vlastne tú pozornosť prenášaš do svojho vnútra a do tých duševných obsahov a potom až po 3 hodinách si spomenieš ako aha, wow, ja som tu medzi inými ľuďmi vlastne, okay. Je pravda, že tá hlasná hudba tak ti tam vytvorí ako taký koberček trebárs pri tej vokalizácii. Áno. Že to sama viem, aký je rozdiel medzi tým, keď chceš niečo povedať, chceš zo seba niečo dostať skôr, ako takto by som to povedala a máš to povedať ako do prázdna a byť proste naplno počuť, alebo keď tam máš proste skutočne akoby ten koberček. Áno, je to taká perinka, čo zaplní ten priestor. Je to veľmi nápomocné v tomto a častokrát aj prichádza na to, že keď už si to niekto dovolí, aj ten hlasový prejav, tak to podporí aj iného človeka častokrát. Že už som zažila, že bola väčšia miera žien na tom seminári a vlastne sa tam lopotili s podobnými témami paradoxne. A jedna z nich si v určitom bode dovolila vlastne otvoriť to hrdlo, ako vykričať sa. A ono to ako domino zafungovalo pre všetky ostatné, že to vlastne spustilo takéto, aha, ono si to konečne si to niekto dovolil, tak keď si to dovolila ona, tak môžem aj ja, ty vole, ako, že to týmto spôsobom na tej sále vždycky pracuje tak zázračná synchronicita, že ja sa niekedy nestíham diviť vlastne. Tak mi napadlo, ako, čo si myslíš o tom, že keď sa stretne takto ako skupina ľudí na seminári, tak si tam vlastne vytvoria tak trošku takú ako konšteláciu. Príde ti, že sa tam tie príbehy tak ako stretávajú. Častokrát, hej. Ale ani mi nenapadlo sa na to pozerať z toho konštelačného súdku. Mňa to skôr častokrát zaujíma z pohľadu archetypálnej astrológie. Čo ja viem, že je to špecifická oblasť a aj všetko. Ale je naozaj zaujímavé, že keď sú v popredí niektoré tranzity. Pamätám si jeden seminár, kedy vlastne bolo veľa v popredí Pluto. Nespomeniem si presne tú konšteláciu, ale prísahám Bohu, že asi 3/4 tých procesov všetko išli tematicky od smrti a znovu zrodenia cez 3. pôrodnú matricu, cez pálenie žien na hraniciach. Veľmi podobné témy symbolicky vlastne. Doslova by som ich zaparkovala do tej 3. pôrodnej matrice. Sú veľmi špecifické. A je to potom zaujímavé si to dohľadávať skrz napríklad tie astrologické prvky. No. Tak to je taká... Občas si to tak pozriem a zistujem, že aha, ono to fakt sedí. Ako to je zaujímavé. To je zaujímavé. Hej. Vlastne je zaujímavé aj to, že sa... Už to samotné, keď tá skupinka je zmiešaná, že dajme tomu sú tam ľudia, ktorí prišli dýchať prvýkrát a ľudia, ktorí už sú, dajme tomu, skúsenejší. A ja som teda ako pochopila, že ako pri tom dýchaní vlastne tou praxou a nejakým takým ako trénovaním tej samotnej techniky toho dýchania sa ako človek môže dostať akoby hlbšie do tých procesov. Ono to veľmi záleží. Myslím si, že to nie je ani o tréningu. Je to podľa mňa veľmi multifaktoriálne, tak by som povedala, že myslím si, že do toho veľmi vplýva aj to, či človek už má nejaké skúsenosti s rôznymi náukami a praxami, alebo dlhodobo medituje, alebo sa toho dotýka úplne prvýkrát v živote. Myslím si, že tam prichádza trošku rozdielna úroveň skúseností, hlavne skrz to, nakoľko je ten organizmus samotný
vstupovať ochotný alebo schopný vstupovať do uvoľnenia. To je podľa mňa ten faktor veľký. A ďalšia vec je to, že ono samozrejme človek bude mať inú skúsenosť, keď pôjde na jeden seminár a keď si dá, ja neviem, 3-4 do roka alebo chodí do uzavretej skupiny kontinuálne, pretože ten proces seba poznania je jak taká cibula. No proste ideš tú vrstvu po vrstve od toho, kde ty si pripravený a čo si vôbec schopný uchopiť skrz svoju psychiku a organizmus a fungovanie. Dobre, to je tá prvá výzva. Zober si ju, prepracuj ju a potom príde tá ďalšia vrstva, ďalšia. A v tomto smere to má tiež tú svoju inteligenciu vlastne. Myslím si, že je podstatné ako neprejsť od tej prvej vrstvy do úplného jadra, kde už je samotný ako atman, alebo ako to povedať, lebo to by mohlo byť vlastne neúnosné pre ten organizmus ako taký. Že myslím si, že to by bol pri veľmi veľký skok. A v tomto smere tam fakt vnímam tú inteligenciu toho, ako tej postupnosti toho, ako tým človek prechádza. Tým sme sa vlastne trošku ako vrátili ako na ten úvod, kde sme sa bavili o tom práve, že človek dostane tak trošku to, čo dostať potrebuje. Ono to vie znieť trošku alibisticky, ale v tomto smere sa to zatiaľ netrafilo mimo. Zaklopem si, som pripravená, aj keby áno, ale vnímam to tam. Hej. Peťka, nám sa pomaličky blíži rozhovor ku koncu. My máme takú v podcaste už tradíciu, že tie posledné otázky smerujeme tak ako takým praktickým smerom. A chcela som sa spýtať, či máš nejaké odporúčanie trebárs pre poslucháčov, ktorí uvažujú o tom, že by grofovo-holotropné dýchanie mohla byť ich cesta? No môžu prísť k nám. Ak toto môže byť odporúčanie, tak ho s radosťou odporúčim svetu. A neviem teda, či budeš dávať nejaké kontakty potom. Určite budem dávať kontakty do detailu epizódy a možno by som sa teda ešte spýtala, ako sa človek môže pripraviť na holotropné dýchanie. Jasné. Je to dobrá otázka. Ono, už len to prihlasovanie samotné u nás je trošku proces, pretože nejde to len tak instantne. U nás je vlastne potrebné, aby človek najskôr vyplnil zdravotný dotazník, aby sme vedeli zhodnotiť, či tam vlastne, tak jak som spomínala, tá práca nie je pre každého do veľkej miery aj kvôli zdravotným komplikáciám. Takže vyplniť zdravotný dotazník a pokiaľ si tým človek nie je istý, tak sa najskôr postarať o svoje zdravie nejaký čas. A tým druhým krokom u nás je potom vstupná konzultácia, pokiaľ ešte človek nemá žiadne skúsenosti s týmito formami práce, kde sa trošku oťukáme a aj sa psychologicky pozrieme na to, či má ten človek vlastne tú výbavu, tú pripravenosť, prípadne aké témy rieši. A až po týchto krokoch je potom vlastne možné prísť k tomu, že či sa zhodneme na tom, že ten seminár je vhodná možnosť. A v rámci tej osobnej prípravy ono tam netreba robiť zas tak veľa. Pokiaľ je človek ochotný, tak je fajn na nejaký čas odľahčiť telo skrz nejakú vegetariánsku stravu alebo pôsty. To tomu vždycky ide naproti. Rozhodne eliminovať užívanie látok a podobných vedomie meniacich substancií. A pre veľa ľudí si myslím, že môže byť veľmi prínosné pracovať na sebe nejaký čas terapeuticky skrz nejaké ako klasicky dostupné psychoterapeutické prístupy. Nie je to podmienka, ale sú ľudia, ktorí do tohto priestoru prichádzajú pre seba rozvoj, pre prehlbenie intuície, kontaktu so sebou, kreativity, smerovania v živote. A potom sú ľudia, ktorí sa potrebujú dotknúť tých bolestivejších oblastí. Majú úzkosti, rôzne neurotické poruchy, depresie a podobne. A v tomto smere je lepšie to nasmerovať v kombinácii s tou psychoterapiou samotnou, čo potom dopomáha vlastne integrovať aj ten zážitok. Tak to môže byť taký smer, ako neísť z úplne stavu hlbokého rozrušenia a psychologickej bolesti priamou šípkou do toho, že človek bude otvárať vedomie
pretože si myslím aj skrz to, aké mám vzdelanie v oblasti traumy a podobne, že by to mohol byť pri veľmi veľký skok bez nejakej hlbšej prípravy. Takže to by som tak odporúčila. Ja myslím, že ešte možno dôležitá informácia, ktorá môže treba z posluchačov podporiť, je vlastne aj ten samotný fakt, že v tíme si ty ako psychoterapeut, ktorý s týmito stavmi, ktoré sa pri holotropnom dýchaní môžu otvoriť, tak dokážeš vlastne odborne pracovať. Môže to podporiť. My sme vlastne tak ako sme v tíme, tak sme dvaja psychológovia s naozaj rôznorodým vzdelaním a ešte máme praktika tradičnej čínskej medicíny, takže máme ako keby taký holistický balíček medzi sebou, kedy sa o človeka vieme prípadne postarať z viacerých úrovní. A keď tak ešte doodporúčiť, vlastne obidvaja aj s mojim partnerom pracujeme s technikou Sandplay napríklad, čo je skvelá forma ako terapeutickej integrácie potom toho holotropného zážitku. Čiže tých možností je tam ako hrozne veľa v podstate. Peťka, ti ďakujem. A ako som slúbila, tak do detailu epizódy potom poskytnem kontakty pre záujemcov o takúto prácu s vami. A ja ti moc ďakujem za túto našu krátku spoločnú chvíľu, ale v ktorej verím, že sme sa dotkli mnoho zaujímavých a dôležitých tém. Hej, no napodobne ďakujem aj tebe. A teším sa ešte na cestu domov potom. A ďakujem za ten priestor, ja si to vážim hrozne. Ja takisto. Potešenie na mojej strane. Krásny deň.